Keď nasledujeme Ježiša a klesneme pod hladinu, čoskoro prídeme na to, že viera nás nevytrhne z tohto sveta. Neunikneme plienkam ani špine. Umývame sa, aby sme sa znovu umazali. Vynárame sa, aby sme sa v zápäti ešte hlbšie vnorili do tohto prašného, zabrízganého, ale krásneho sveta, v ktorom je každý moment prepletený vtelením, láskou, utrpením a obeťou. Pretože láska nás povoláva hlbšie do útrob tohto sveta. Biblia nebola napísaná nám, ale bola napísaná pre nás. Tým chcel povedať, že starovekí autori, keď písali tie texty, tak nemali na mysli, že píšeme tieto texty pre čitateľov v 21. storočí. Nie, Jeremiáš písal svoje odkazy Židom v exile, v babylonskom exile. Apoštol Pavol písal svoje epištoly Efezanom a Filipenom a Korinťanom. Lukáš písal svoje evanjelium a potom skutky Teofilovi. Tie texty vznikali vo svojom historickom kontexte a mali svojho adresáta. Biblické evanjelium totiž nie je zbierka nadčasových výrokov, ako napríklad Boh je láska. Je to narratív o tom, čo Boh naozaj urobil. Vítajte v ďalšej epizóde videopodcastu Portalibri o knihách, z ktorých spolu rastieme. Primárnym poslaním nášho vydavateľstva Portalibri nie je vydávanie Biblií, ale napriek tomu sa snažíme aj my nejakým spôsobom prispievať k biblistike a podporovať projekty alebo vydávanie kníh, ktoré podporujú a pomáhajú Bibliu čítať. A taký náš prístup je, že snažíme sa v oblasti biblistiky prinášať také tvorivé, inovatívne projekty a o niektorých z nich chceme dneska hovoriť. A keď hovoríme teda o knihách, z ktorých rastieme, tak Biblia by mala byť tá kniha, z ktorej rastieme. Po stáročia to minimálne tak bolo. Nedá mi nespomenúť v našom kultúrnom prostredí napríklad 400 rokov mala na naše kultúrne a jazykové prostredie táto unikátna Bible kralická napríklad. A ktorá formovala nielen náboženský život, ale dokonca jazykovú kultúru v našich končinách. Ale je to dneska stále tak? Je Biblia knihou, z ktorej rastieme? Alebo ešte inak, dá sa dneska vôbec Biblia čítať? Tak o tom chceme dneska hovoriť, že teda čo s Bibliou. A pozrieme sa na takých 5 spôsobov, ktoré nám môžu pomôcť Bibliu opäť čítať. Tak tým prvým spôsobom čítania Biblie, na ktorý sa chceme pozrieť, je čítanie Biblie ako starovekej literatúry. Jeden z takých dôležitých rozdielov medzi Bibliou a inými tzv. Svätými alebo posvätnými náboženskými knihami je v tom, že väčšina tých tzv. Svätých kníh si robí nárok na také ako zázračné božské zjavenie v tom spôsobe, akým tá kniha sem prišla. Že napríklad Korán nadiktoval od slova do slova anjel prorokovi Mohamedovi v nejakej jaskyni. Alebo kniha Mormóna padla tomu zakladateľovi mormónskeho náboženstva rovno z neba. A podobne. Biblia je veľmi iná. Biblia je zbierka, je knižnica kníh, textov, z ktorých každý si nárokuje byť autentickým, starovekým
textom, starovekou literatúrou, ktorú napísali ľudia z mäsa a kostí v rozsahu niekoľkých storočí až tisícročí. Takže Biblia je v tomto zmysle unikátny kus autentickej starovekej literatúry a to nám umožňuje aj ju tak čítať. Na schvál tu mám otvorenú českú Bible Kralickú. To je v našom jazykovom prostredí vlastne najstarší, okrem teda proglasu staroslovenského, ale od toho stredoveku. Toto je taký ako najstarší preklad v našom jazykovom prostredí a je písaný takouto poetickou biblickou češtinou. A keď tento text čítame, tak nám to trochu ako keby pripomína tú starovekosť, tú starosť, tú dlhovekosť toho textu. A teda hovoril som, že Biblia je skutočne nie je jednou knihou, ale je knižnicou kníh a tomu zodpovedajú aj tie rôzne žánre, ktoré sú v Biblii prítomné a teda čítanie Biblie ako starovekej literatúry nás upozorňuje aj a vyučuje také citlivosti voči literárnemu žánru. Pretože v Biblii máme texty, ktoré sú naozaj historické kroniky, ale sú tam texty, ktoré sú poézia, sú tu texty, ktoré sú taká spoločenská kritika. Veľká väčšina starozmluvných prorokov má ten charakter spoločenskej a náboženskej a politickej kritiky. Sú tu memoáre, ako napríklad Evanjelia, je tu osobná korešpondencia, ako niektoré listy, špecifický žáner, to boli apokalyptická literatúra a tak ďalej a tak ďalej. Takže to čítanie Biblie ako starovekej literatúry nás citlivuje voči tomu, že aký žáner vlastne čítame. Naším takým príspevkom v tejto oblasti pred niekoľkými rokmi bola taká unikátna spolupráca s Danielom Rausom. Daniel Raus je novinár, básnik, pesničkár, ktorý dlhé roky žil v Bratislave, ale teda od 90. rokov pôsobí v Prahe. A Daniel Raus sa podujal na veľmi unikátnu vec. On sa rozhodol prebásniť do modernej češtiny poetické biblické knihy, ktorých je 5. A teda my sme v spolupráci s Danielom vydali týchto 5 krásnych knižiek, ktoré sú touto Danielovým prebásnením tej biblickej poézie do súčasnej češtiny. Žalmy, David a jeho blues, kniha Kazateľ, Šalamónov grál, kniha Jób, Človek soudí Boha, kniha Přísloví, Moudrosť a její hostina a samozrejme ľúbosná biblická poézia, Píseň písní, 1000 barev lásky. Okrem toho knižného vydania existuje aj unikátne vydanie audiokníh, ktoré nahovorili poprední českí herci, takže vás pozývam k vyhľadaniu tejto unikátnej literatúry, ktorá vám naozaj pomôže zahlbiť sa do biblického textu takým úplne novým spôsobom. Pretože porozumiete tomu, že to je vysoko kvalitná, unikátna poézia plná nielen krásneho slova, ale hlbokej ľudskej a duchovnej múdrosti. Na záver tohto videopodcastu si môžete tiež vypočuť úryvok jednej z tých audio nahrávok. Tým druhým spôsobom čítania biblického textu
je tzv. Situované čítanie alebo tematické čítanie. V skutočnosti to je asi najbežnejší spôsob, akým biblickému textu pristupujeme, najmä keď si to dostatočne neuvedomujeme, pretože vždy prichádzame k čítaniu Biblie z nášho vlastného kontextu, z našej vlastnej situácie. Preto situované čítanie. Proste vždycky máme nejaké svoje okuliare nasadené, ktorým ten text čítame. A je to dobre si to uvedomiť, pretože čítame Bibliu ako ľudia 21. storočia s náhľadmi, s rámcami myšlienkovými, filozofickými, kultúrnymi, ktoré sú nám vlastné. A to sa vždy deje, ale keď si to neuvedomíme, tak čelíme istému nebezpečenstvu včítavania našich vlastných pohľadov do interpretácie biblického textu. Niekedy robíme vyslovene zámerne, čítame Bibliu tak tematicky, že máme nejakú otázku, ktorá nás zaujíma, ktorá nás trápi, alebo ktorú potrebujeme si naštudovať z biblického hľadiska, no tak a je prirodzené, že odpovede na danú otázku zrazu vidíme na každej druhej strane Biblie. Že napríklad môžeme, naša doba, náš život nám prináša nejaké výzvy, nejaké otázky, či už v rodinnom živote, v manželskom živote, pracovnom živote, v spoločenskom dianí, alebo náboženskom, denominačnom kontexte, že keď mám katolické pozadie, tak čítam Bibliu ako katolík. Keď mám reformované pozadie, tak čítam Bibliu ako človek ovplyvnený reformovanou teológiou. A to je úplne v poriadku, len je dobre si to uvedomiť. Takéto situované čítanie môže byť obohacujúce, ale má svoju limitáciu, ale môže byť teda naozaj obohacujúce a keď je správnym spôsobom uchopené, tak môže byť veľmi prínosné. Jeden taký skvelý príklad takého situovaného čítania je táto knižka Cez vodu od Leslie Leyland Fields. Leslie Leyland Fields je totiž rybárka. Je to taká prekvapivé útle žienia, ktoré keď stretnete, a ona nás teda poctila už dvakrát svojou návštevou tu v Bratislave, a keď ju stretnete a neviete o nej nič, tak by ste nikdy nepovedali o nej, že sa živí komerčným rybolovom divých lososov na Aliaške. Ale to je jej kontext, to je jej život. Ona sa vydala na Aliašku a tam celý svoj teda dospelý život žila so svojím manželom a spolu celý život sa venovali komerčnému rybolovu divých lososov pri ostrove Kodiak na Aliaške. No ale popri tom ona je teda teologička a vynikajúca spisovateľka, ale táto jej rybárska skúsenosť, tento jej rybársky kontext, to jej rybárske okuliare ju vyzbrojujú k unikátnemu pohľadu na biblické texty a táto knižka Cez vodu je skvelým svedectvom tohto jej situovaného čítania biblického textu cez okuliare komerčnej rybárky. Pretože ona, keď číta evanjeliové texty, príbehy Ježiša s tými jeho rybármi v Galilei prvého storočia, tak ona ich číta spôsobom, ktorý vás prekvapí. Ona rozumie rybárčeniu, ona vie o rybách veľa a teda to, čo ona
včítava, alebo to, čo ju osloví v tých evanjelových príbehoch rybárskych, ktoré sa odohrávajú na tých rozbúrených, aj pokojných vodách, tak je naozaj unikátne. A tá knižka je takým prekladaním, ona tak prekladá tie svoje reflexie tých evanjeliových rybárskych príbehov so svojimi vlastnými memoármi z tej Aliašky a je to skutočne vzrušujúce čítanie. Dovolím si taký krátky úryvok vám prečítať. Ježiš si určite rybárov nevybral preto, že sa vedeli plaviť na lodi alebo vedeli hádzať siete. Nevyberal si učeníkov podľa toho, ako by ich mohol využiť. Nevyberal si ich na základe ich skúseností, na základe toho, čo dokážu, hoci všetci iste mali schopnosti a inteligenciu, ktorá bola pre učeníctvo prínosom. Ani nás si nevybral z týchto dôvodov. Myslím si, že Ježiš si ich vybral z jednoduchého dôvodu. Oni hľadali jeho. Aj keď mali ako rybári plné ruky práce, boli medzi prvými, ktorí zišli dole k rieke, ku krstu za Jánom Krstiteľom. Neprekvapuje ma to, lebo rybári sú smední, rybári sú núdzni. Rybári žijú vierou. Nezáleží na tom, aké siete používame a nezáleží na tom, či ich spúšťame v oceáne, v rieke alebo v jazere. Lovenie rýb je vždy výsostne skutkom viery. Každý deň je risk alebo zisk. Ako rybári sa snažíme naučiť všetko o vode, o výstroji, o rybách. Celé mesiace pracujeme od rána do večera. Pravda je však taká, že výsledok nezávisí od nás. Nedokážeme si podmaniť počasie, vodu, ryby. Nechytíme ani čereblu, ak tam nebude. Preto očakávame na Boha. Každá sieť, ktorú hádžeme do vody, sa mení na modlitbu. Daj nám dnes náš každodenný chlieb. Neskôr, ako som povedal, Leslie tie evanjeliové príbehy prekladá svojimi vlastnými zážitkami z tej Aliašky. A jednu takú dramatickú situáciu, kedy jej a jej synovi prišlo fyzicky zlé pri čistení tých smradlavých, špinavých, klzkých sietí. A ten jej syn kričí na ňu od tej špinavej, smradlavej siete, lebo vidí, že máme je zle. Si OK, mami? Zakývam mu a odpovedám bez toho, aby som sa otočila. Som v pohode. Hoci sa po ceste späť k sieťam neubránim žalostnému úsmevu. Keď som prišla do tejto krajiny, netušila som, že budem natoľko zahrabaná v mese a rybách, v hnilobe a smrti. Rovnako som netušila, čo ma čaká, keď mi do náručia položia moje novonarodené deti. Keď nasledujeme Ježiša a klesneme pod hladinu, čoskoro prídeme na to, že viera nás nevytrhne z tohto sveta. Neunikneme plienkam ani špine. Umývame sa, aby sme sa znovu umazali. Vynárame sa, aby sme sa v zápäti ešte hlbšie vnorili do tohto prašného, zabrízganého, ale krásneho sveta, v ktorom je každý moment prepletený vtelením, láskou, utrpením a obeťou. Pretože láska nás povoláva hlbšie do útrob tohto sveta. Tým tretím spôsobom čítania Biblie a skôr by môžeme použiť slovo štúdium, tretím spôsobom nielen čítania, ale štúdia Biblie je čítanie textu v kontexte. Známy starozmluvný teológ John Walton povedal takú trefnú a múdru vetu, že Biblia nebola napísaná nám, ale bola napísaná pre nás. Tým chcel povedať, že starovekí autori, keď písali tie texty, tak nemali na mysli, že píšeme tieto texty pre čitateľov v 21. storočí. Nie, Jeremiáš písal svoje odkazy Židom v exile, v babylonskom exile.
Apoštol Pavol písal svoje epištoly Efezanom a Filipenom a Korinťanom. A Lukáš písal svoje evanjelium a potom skutky Teofilovi. Tie texty vznikali vo svojom historickom kontexte a mali svojho adresáta. Takže tým tretím spôsobom čítania Biblie je skutočne štúdium tej Biblie s cieľom porozumenia historického, kultúrneho kontextu, v ktorom tie texty vznikli. A chceme porozumieť, kto ich napísal, kedy ich napísal, komu ich adresoval, s akým zámerom ich autor adresoval. Toto je všetko dobré porozumieť a trošku si to naštudovať predtým, ako budeme robiť nejaké rýchle závery v tom, že čo to znamená pre nás. Dneska je samozrejme množstvo veľmi dobrých nástrojov k dispozícii, najmä online. Dneska, najmä keď hovoríte anglicky, tak dneska je k dispozícii množstvo veľmi kvalitného študijného materiálu online, ktorý človeku pomôže naozaj čítať ten text v kontexte. My sme pred rokmi prispeli svojím nemalým dielom k tomuto zámeru. Táto študijná Biblia je skutočne taký ako magnum opus nášho vydavateľstva. Toto je dielo, na ktoré sme doteraz veľmi hrdí a bola to veľká Božia milosť, že toto dielo sa podarilo na Slovensku zrealizovať. V spolupráci so Slovenskou biblickou spoločnosťou sme niekoľko rokov pracovali na vydaní tohto diela, ktoré môže byť obrovskou pomocou pre človeka, ktorý chce čítať text v kontexte. Pretože táto študijná Biblia obsahuje teda okrem slovenského prekladu Biblie, ktorým teda v tomto prípade je posledná verzia slovenského ekumenického prekladu Biblie, čo je najnovší, najmodernejší slovenský preklad. Okrem teda samotného biblického textu, táto študijná Biblia obsahuje, každá biblická kniha má svoj úvod, čiže taký článok, ktorý vás vovedie do kontextu danej knihy, historické pozadie, autorské pozadie v prípade, že teda sa dá identifikovať, kto daný text napísal, literárne pozadie a istý náhľad do teologického pozadia alebo takých dôležitých teologických dôrazov, ktoré daná kniha prináša. Okrem každej knihy, tak aj sekcie kníh majú takýto článok, teda napríklad, že 5 kníh Mojžišových Pentateuch má svoj celý úvod, ktorý vovádza človeka do čítania Pentateuchu, podobne potom historické knihy, biblická poézia, prorocké knihy a tak ďalej, Nová zmluva, evanjelia, listy. Všetky tie sekcie majú svoj úvod, ktorý človeku pomáha porozumieť, že teda čo bude čítať. Okrem toho Biblia, táto dvojstrana je dobrý príklad. Tá Biblia obsahuje veľmi bohatý poznámkový aparát. Že túto nad čiarou, toto je biblický text, ale všetko toto je poznámkový aparát, ktorý veľmi bohatým spôsobom a detailným spôsobom, niekedy verš po verši, niekedy po sekciách komentuje, vysvetľuje daný biblický text
Tuto v strede sú krížové odkazy, čiže ktorý verš, kde inde v Biblii má nejakú referenciu. Vzadu Biblia obsahuje teda konkordanciu, ako aj bohatý menný a pojmový register. Čiže a okrem toho množstvo veľmi zaujímavých teda niekedy tabuliek, map, grafov, ktoré pomáhajú človeku nejakým spôsobom uchopiť ten samotný biblický text. Takže štúdijná Biblia do tejto chvíle je to na Slovensku najkomplexnejšie dielo tohto typu, ktoré bolo v slovenčine vydané. Ten poznámkový aparát vznikal z viacerých zdrojov. Tým hlavným zdrojom pre ten poznámkový aparát bola americké vydanie Biblie NIV Study Bible, čiže New International Version Study Bible, čo je jedna z najpoužívanejších a najrozšírenejších takýchto veľkých študijných Biblií v anglicky hovoriacom svete. A teda teologicky je tá NIV Study Bible umiestnená kdesi v takom, ako z nášho hľadiska, v takom zdravom strede. A teda ten hlavný poznámkový aparát bol prevzatý z tejto NIV Study Bible. Avšak najmä tie výkladové poznámky prešli veľmi detailnou a veľmi poctivou edičnou prácou takého celého tímu mladých teológov tuto na Slovensku, aby ten výkladový aparát bol v súlade so slovenským textom slovenského ekumenického prekladu. Takže to je taký stručný prehľad štúdijnou Bibliou. Toto je už druhé vydanie. To prvé vydanie bolo v takej kartonovej papierovej väzbe, ale tá sa ukázala pre vážnosť a hmotnosť tej knihy. Tá pôvodná väzba sa neukázala ako dostatočná, čiže toto druhé vydanie sme vydali v takejto robustnejšej takej koženkovej väzbe, ktorá teda zodpovedá tomu masívnemu dielu. Pozývam vás, aby ste siahli za týmto unikátnym dielom slovenskej biblistiky. Takým štvrtým spôsobom čítania Biblie je také hlbavé, meditatívne, reflexívne čítanie biblického textu. Po anglicky sa povie devotional reading. Čiže je to také hlbavé meditatívne čítanie Biblie s cieľom takého individuálneho duchovného sítenia sa a inšpirácie pre človeka. A samozrejme toto čítanie už je oveľa také subjektívnejšie a v niečom komplikovanejšie, pretože samozrejme kresťania po stáročia už 2000 ročia čítajú Bibliu nielen teda ako autentickú starovekú literatúru, ale čítajú ju ako zjavené slovo Božie. Hej, to je aj také meno pre Bibliu. Často ľudia hovoria o Biblii ako o slove Božom. To však nie je automatické, že každý dneska považuje Bibliu za to zjavené slovo Božie. A ja sa osobne nazdávam, že je to otázka takého objavovania, je to otázka osobnej cesty každého človeka, ktorý potrebuje k tomu momentu dospieť, že číta ten text a si povie, aha, toto nie je len staroveká literatúra, ale toto je niečo viac. Krásny taký príbeh v samotnej Biblii to pripomína.
starozákonný Jákob, je to ten známy príbeh jeho, keď on napáchal hlúposti v dome svojho otca Izáka a musel ujsť, pretože ukradol bratovi prvorodenstvo, išlo mu o život, ušiel do divočiny a tam zaspal kdesi v pustatine, pod hlavu si dal kameň a sníval sa mu sen. A v tom sne sa mu zjavil Boh a on keď sa zobudil, tak povedal takú ako zásadnú vetu, že toto je čudné miesto. Na tomto mieste je prítomný Boh, Hospodin, a ja som to nevedel. Hej, on zrazu tú divočinu, ten kus púšte, ten kus skaly, na ktorý si položil hlavu pri tom svojom spánku, tak povedal, toto je miesto, na ktorom prebýva Boh, čo v starovekom kontexte znamená, on ako keby povedal, toto je chrám a ja som to nevedel. Tak podobne, keď čítame Bibliu, tak môžeme čítať, myslíme si, že sme v také ako neprehľadnej džungli alebo divočine, čítame to ako tie zdanlivo nezrozumiteľné staroveké texty, ale zrazu môže prísť moment, kedy si povieme, aha, však toto je slovo Božie a ja som to nevedel. A k takýmto objavom slúži práve takéto hlbavé meditatívne čítanie Biblie. Ako sa však vyhnúť, určite ste zažili v čínskej reštaurácii taký ten malý rituálik, po skončení jedla vám v niektorých teda čínskych reštauráciách vám rozdajú také tie fortune cookies, taký keksíček a rozlomíte ten keksíček a v tom keksíčku je zapečený taký papierik s takou ako nejakou čínskou múdrosťou, nejakým porekadlom. A my po tej večeri si rozlomíme ten keksíček a vyťahneme si úplne náhodne ten veršíček, to čínske porekadlo a si povieme, wow, toto je presne akurát pre mňa. Tak ako sa vyhnúť pri takomto hlbavom čítaní takémuto prístupu, ktorý má bližšie k mágii ako k poctivému čítaniu písma. A tu je dobré sa nechať inšpirovať a viesť múdrosťou cirkevných otcov. A tá múdrosť cirkevných otcov stojí na múdrosti starovekých múdrcov a prorokov. A tou múdrosťou je taký prístup lectio divina, čo po latinsky znamená božské čítanie. A to je veľmi, veľmi prastarý spôsob takéhoto meditatívneho čítania Biblie. A my sme do tejto oblasti teda prispeli dvomi takými dielkami. Tým jedným dielkom je táto knižka Na boso. Je to vlastne také denné, pomôcka k dennému čítaniu. Na každý deň je vybraný biblický text a potom vás tá pomôcka trošku prevedie v štýle toho čítania Lectio Divina, vás prevedie takou reflexiou na ten biblický text. A keď som spomínal, že ten náš prístup k tejto biblistike sa snaží byť taký inovatívny, tak aj toto je ten príklad, pretože my sme z hľadiska samotného biblického textu siahli po veľmi inovatívnom prístupe a my sme siahli v anglickom svete je veľmi známy preklad, takzvaný dynamický preklad Biblie The Message Bible od Eugene Peterson, známy americký biblista a teológ, teda to bolo jeho také celoživotné dielo, že preložil celú Bibliu do modernej, veľmi hovorovej angličtiny a
táto Message Bible sa v anglicky teda hovoriacom prostredí stala naozaj kultúrnym fenoménom, pretože vrátila vlastne Bibliu do rúk celej generácie mladých ľudí, ktorí už odmietli čítať tie pôvodné doslovné preklady a zrazu tento dynamický ekvivalent zrazu tým ľuďom umožnil sa opäť vlastne do toho textu vstúpiť. No a my sme teda použili tento Petersonov zdroj a z neho sme vyšli a tie biblické texty teda sme preložili primárne z tohto zdroja Message Bible od Eugena Petersona, samozrejme v takej ako úzkej konzultácii a dialógu so slovenskou biblickou tradíciou. Takže pozývam vás siahnuť k tejto pomôcke na boso. Ona, tá knižka, žiaľ, je už vypredaná, ale možno ju ešte niekde zožente, ale teda chystá sa dotlač tej knihy v priebehu niekoľkých mesiacov. Tým druhým dielkom podobným je táto správa od Lukáša. A to je opäť Eugen Peterson a jeho text. My sme do jednej knižky dali Lukášovo evanjelium a skutky, keďže Lukáš, jediný z gréckych autorov novozmluvných spisov, napísal teda obidva tieto spisy, evanjelium a skutky apoštolov. A teda dali sme tieto dva spisy do jednej knižky v tomto hovorovom preklade, ktoré sú tiež obohatené o také krátke zamyslenia, reflexie, otázky priamo od samotného Eugena Petersona. A teda opäť je to taký prístup, ktorý pomáha človeku jednak vstúpiť do samotného textu, pretože je veľmi, veľmi taký ako čtivý v takej ako hovorovejšej modernej slovenčine a tiež je preložený tými reflexiami v spôsobe toho božského čítania Lectio Divina. A teda, aby som to tak sprítomnil, tak prečítam vám jeden taký príklad takého denného zamyslenia z tejto knižky na boso. Nebudem čítať biblický text, pretože to je 1. kapitola Jána. Veľmi známy prolog Evanjelia Jána, ako sa slovo stalo telom. Takže pozývam vás prečítať si prvé dve kapitoly Evanjelia Jána a potom to reflektovať takto. Ten prístup Lectio Divina, a tu na zadnej obálke je to veľmi stručne popísané, ten prístup Lectio Divina pozostáva z takých 4 častí. Čítanie, rozmýšľanie, čiže reflexia nad prečítaným textom, potom modlitba a putovanie. Čiže také 4 kroky. Čítanie, často pomalé, opakované čítanie, reflexia, modlitba a putovanie, čiže akési vykročenie vo svetle tej reflexie, vykročenie do života. Takže k prvej kapitole Jána Eugen Peterson doporučuje takúto reflexiu. Čítanie. Viackrát si pomaly prečítaj tento prológ Jánovho evanjelia. Nikam sa neponáhľaj. Poriadne ten text poprežúvaj. Nechaj slova klesnúť hlboko do studne tvojej mysle. Premýšľanie. Čo ťa na týchto veršoch najviac zaujalo? Prečo je príchod slova na našu zem takou nesmierne dôležitou udalosťou v celej ľudskej histórii? Slovo sa stalo telom a krvou a presťahovalo sa k nám, hovorí Petersonov preklad. Aký by asi bol tvoj život, keby sa Boh nasťahoval do domu, bytu alebo internátnej izby hneď vedľa teba?
Ako by sa zmenilo tvoje okolie, keby bol Boh tvoj sused? Ako by sa zmenil tvoj vlastný život? Skús byť konkrétny. Vykročenie. Vezmi si sviečku, ak nejakú nemáš, kúp si, alebo si nejakú požičaj. Choď večer do tmavej miestnosti, vypni svetla a zatiahni závesy. Zapál sviečku a zahlaď sa do plameňa. Uvažuj o Ježišovi. O slove, ktoré prichádza na zem v skutočnom ľudskom tele. A ako sa to slovo stáva životodárnym svetlom pre celý svet. Modlitba. Stoj v tej tmavej miestnosti a stále hľaď do toho malého plamienka. Nechaj sa v modlitbe viesť týmito slovami. Všetko bolo stvorené cez to slovo, aj život sám. A ten život bol svetlom, v ktorom sa dá skutočne žiť. To životodárne svetlo zažiarilo z tmy. Tma ho nevedela zastaviť. Piatým spôsobom čítania Biblie je taký možno prístup, ktorý umožňuje prepojenie a integráciu tých všetkých štyroch, ktoré sme doteraz spomínali. A tým je čítanie Biblie ako veľkého príbehu. Čiže snaha vidieť v tom celom kánone biblických kníh nejaký metapríbeh, nejaký veľký príbeh a objavovať všetky tie prepojenia a nite, ktoré sa vinú všetkými textami Biblie nejakým spôsobom a vytvárajú ten veľký príbeh. Veľmi dobrým sprievodcom takéhoto čítania Biblie ako veľkého príbehu je táto kniha. Nezrozumiteľná Biblia. S podnadpisom Ako čítať staroveké sväté texty s porozumením a samozrejme to nezrozumiteľná je tá predĺžka nie je v zátvorke na schvál v tom našom titule, pretože snažíme sa povedať, že to, čo sa najprv javí ako nezrozumiteľné, tak sa práve čítaním Biblie ako veľkého príbehu môže stať zrozumiteľným a môžeme tie texty čítať s väčším porozumením. Scott McKnight je jeden veľmi známy americký, on je novozmluvný teológ, ale teda venuje sa biblistike ako takej a napísal túto skvelú knižku a to, že tá obálka je taká modro-tyrkysová a keď sa bližšie pozriete, tak zistíte, že to je také perie, že tú štruktúru na pozadí tej knihy vytvára perie, pretože ten originálny pôvodný názov jeho knihy bol Blue Parakeet, čiže modrý papagaj. Prečo modrý papagaj? Scott McKnight uvádza tú knihu takou svojou skúsenosťou a používa to ako metaforu, že raz sedel na svojej záhrade a zrazu vidí a na jeho záhrade pristál veľmi jasne modrý papagaj. Zrejme niekomu uletel, lebo teda žije v časti Spojených štátov, kde papagáje bežne nelietajú. Proste zrazu sa tam objavil modrý papagaj. Tou prvou myšlienkou človeka, keď niečo také vidí, je, že ako ho chytiť a dať ho do klietky. Ale on sa rozhodol tak neurobiť a pozoroval, ako ten modrý papagaj postupne zo dňa na deň sa učí na tej jeho záhrade žiť a zžíva sa s tými vrabcami tam a ako postupne ten modrý papagaj sa udomácni v tom mini ekosystéme tej jeho záhrady. A používa teda Scott McKnight tento príbeh toho modrého papagája, ktorý je ako keby tým rušivým elementom najprv, ako metaforu toho, čo
my často sa snažíme rozbiť s Bibliou, lebo nevyhnutne naražame v Biblii na veci, časti, ktoré im nerozumieme, alebo s nimi priamo nesúhlasíme, alebo sú čudné. A teda snažíme sa ich nejako skrotiť. Snažíme sa ich chlapiť, nejako skrotiť, dať ich do klietky, aby nás nevyrušovali. A Scott McKnight vyzýva, že nerobte to. Nerobte to a skúste čítať aj veci, ktoré sú v Biblii nezrozumiteľné alebo priamo problémové. Skúste ich čítať s porozumením a skúste ich uvidieť v kontexte toho veľkého príbehu. Mimochodom, veľmi dobrú úvahu o takýchto problémových častiach Biblie má aj C.S. Lewis v knihe Úvahy o žalmoch. On v tejto knižke rozoberá, teda on sa sústreďuje na knihu žalmov, ktorá je známa aj svojimi časťami, takými tými časťami, kde je také preklínanie a žalmista zvoláva Boží hnev na nepriateľov a preklína všetkých naokolo. A C.S. Lewis sa pýta, že tak ale čo s takýmito problémovými časťami? Alebo s časťami, kde je nejaké krvi prelievanie, najmä v starej zmluve. Čo s týmito problémovými časťami Biblii? A C.S. Lewis hovorí, že práve tam, kde narazíme problém, môžeme očakávať zaujímavý objav. Kde je dobrý úkryt, tam sa môže skrývať korisť, na ktorú poľujeme. Čiže podobne ako Scott McKnight hovorí, že narazil si na problém v Biblii, nevadí. Nesnaž sa ho rýchlo lapiť a skrotiť. Možno za tým problémom sa skrýva nejaký zaujímavý objav. Scott McKnight o tom čítaní Biblie ako príbehu hovorí medzi iným aj toto. Mojím motom pri čítaní a štúdiu Biblie sa stala táto veta. Nech je Biblia Bibliou. Pretože ma vyučovanie Biblie naučilo, že ona sama urobí svoju prácu, ak sa jej nebudeme stavať do cesty. Keď prestaneme Bibliu krčovito zvierať vo svojich rukách a začneme čítať a počúvať jej slová a vierou vstúpime do jej príbehu, niečo sa stane. Počúvať slova Biblie môže pripomínať návštevu najmocnejšieho človeka sveta, ktorý k vám zájde na kávu a rozpráva sa s vami ako blízky priateľ. S čítaním Biblie nám navyše môžu pomôcť 3 slová, ktorým venujem pozornosť v nasledujúcich častiach tejto knihy. Príbeh, počúvanie, rozlišovanie. Nepotrebujeme nič viac. Všetko je v týchto 3 slovách, teda príbeh, počúvanie a rozlišovanie. A neskôr Scott McKnight pokračuje. Bibliu čítajme ako príbeh. Pozývam vás teda čítať Bibliu nie po kúskoch suchých informácií, po čiastkach skladačky puzzle, ale ako príbeh Boha, ktorý objíma svet, prerozprávaný poetickými obrazmi a charaktermi. Biblické evanjelium totiž nie je zbierka nadčasových výrokov, ako napríklad Boh je láska. Je to naratív o tom, čo Boh naozaj urobil. Takže pozývam vás k čítaniu Biblie ako veľkého príbehu a táto knižka Scotta McKnighta vám môže byť obrovskou pomocou. Na záver si teda zopakujme tých 5 spôsobov čítania Biblie, o ktorých sme dneska hovorili. Čiže najprv sme hovorili o čítaní Biblie ako autentickej starovekej literatúry. Potom sme hovorili o takzvanom situovanom alebo tematickom čítaní Biblie. Ako tretie sme hovorili o štúdiu textu v kontexte.
Potom sme hovorili o takom hlbavom, meditatívnom čítaní Biblie. No a na záver sme hovorili o čítaní Biblie ako veľkého príbehu. A tak by som skončil citátom z listu svätého Pavla Timoteovi, ktorý tiež Eugen Peterson cituje v úvode tejto knižky Správa od Lukáša, čo je samozrejme Evanjelium podľa Lukáša a skutky apoštolov, kde Eugen Peterson nám želá toto. Prajem každému čitateľovi a príjemcovi tejto správy úspešné rozbálenie jej posolstva. Pretože ako povedal aj svätý Pavol v 2. liste Timoteovi 3.16, nič nám neukazuje múdrosť záchrany, ktorá je vo viere v Ježiša, nášho Mesiáša, lepšie ako písané slovo. Každá časť Biblie bola totiž vdýchnutá Bohom a preto je užitočná na mnoho rôznych vecí. Hovorí nám, čo je pravda, odhaluje problém našej vzbúry, napráva naše chyby a ukazuje smer Božej cesty. To je to slovo, ktoré nás dáva dokopy a formuje pre úlohy života, ktoré má pre nás Boh pripravené.